ja som mal toľko povzbudený od vás na tú výhru, že som si myslel, že to môže byť aj pravda. No tak každý mi písal také milé listy. Som aj začal veriť, lebo stále tam písali ste, že som medzi najlepšími a poprednými vašimi zákazníkmi. Stále me presvedčovali, že asi vyhrám, len aby som to vydržal. Tak prvo to bolo pre mňa dosť také komplikované, lebo to nebudem robiť. To bolo treba prelepovať tie všelijaké rastam. Aj som aj zabudol, potom som to musel odlepovať obálku a dolepovať. Tak som si na to nejak privykol, že ma to začalo baviť. Tak nemal som roboty, tak som začal s tým manipulovať a celkom ma to bavilo, že som to preliepal a zase na obálku a ešte zase zistím, že na tú obálku ešte treba jednu na to. No tak reku, čo toto, koľko tých nálepok? Tak musel som veľa kontrolovať to, či niekde neurobím nejakú chybu. No, tak som sa snažil to robiť poctivo. Tie povzbudenia stále mi prichádzali, že asi len asi niečo, že môžem aj vyhrať. No, tak som si myslel, že nevyhral som nikdy, možno, že teraz aj... Pán Mazek, ja vám teda takto ako ten symbolický šek odovzdám na tých 117 000 eur, čo ste vyhrali. Ešte raz srdečne gratulujem. Ďakujem veľmi. A užite si to. Zdravím, jak si to užijete. Treba byť trošku dôsledný a veriť, lebo tu je to dosť niekedy také zvlášť a komplikované, ale nakoniec som na to došiel, že to je to zábavné. To je to dobré, že zistím, že tuto som ešte to neprelepil. Tak rýchlo, alebo kde tá známka tá je, že má byť nalepená tam a tam. Tak vidím na obálku nalepiť známku, už ale tak som nalepil a medzi tým zistím, že na tú nálepku treba ešte jednu. No takže to je dosť zábavné, že do tej miery, že človek má takú pasiu s tým robiť. Myslím, že by aj ďalší mohli tiež takto oprobovať a isté, že by mohli dosiahnuť to, čo si niekedy myslia, že by sa mohlo stať. Všetko dobré, veľa zdravia.